sa úplne teším. Yes. Hej, ozaj, to som rád. Ale včera ty si mi vravela, že to chce akože čas, hej, alebo že nemám na teba nejako tlačiť. A včera, keď sa to všetko celé zomlelo pri tom ohnisku, tak ja som nejako tak rozmýšľal nad tým a zistil som, že vlastne by som chcel nejako vedieť, že na čom som, lebo mi to zatiaľ prišlo, že sme takto vystrelili proste, hej, že úplne to tam bolo, aj z tvojej strany ten záujem a podľa mňa sme úplne že zastali a že čo teraz, vieš, že nejako, že vlastne čo teraz, akože no. On hneď proste vyválil na mňa tak ten nátlak a mne to prišlo úplne jak taká taktika. Ja mám fakt rada ten voľný priebeh tohto celého a ja aj v reálnom živote som proste taká, že na nič netlačím. Ja som tu proste od toho, že sa chcem fakt, že s niekým spoznávať. A u mňa to proste musí strašne pomaly. Ja som taká povaha a mňa buď takú príjmeš, alebo ma proste takú nepríjmeš. A fakt je to tu pre mňa náročné. A ako keby to on nechcel pochopiť. Povedz mi, čo vnímaš pod tým pojmom, že stať na jednom mieste a čo vnímaš pod tým pojmom, že proste ísť ďalej. Vysvetli mi to. Ja nevidím od teba žiadne reakcie voči mne, keď ja niečo spravím. Niečo mi hovorí, že teraz tie reakcie uvidí celkom zblízka. Neviem to nejako vycítiť z teba, že či to je dobré, či to je zlé, či ti to vadí, či ti to nevadí. Mám ten pocit, že iba ja idem do toho nejako tak. Ja na takéto veci potrebujem spontánnosť. Ja nechcem, aby ty si došiel za mnou, že Sara, povedz mi, čo cítiš. Proste ja musím dojsť za tebou a ja ti proste musím povedať, že vieš čo, Niklaus, ja som sa asi zalúbila, alebo Niklaus, ja som asi začala niečo cítiť, lebo ty keď dojdeš za mnou, povieš mi, Sara, no čo, ako to je medzi nami, cítiš tam niečo, necítiš tam, tak ti poviem, že no ja neviem, som z toho zmetená. Mi to príde strašne na silu. Buď ma takú príjmeš, alebo ma proste takú nepríjmeš. Ja potrebujem chlapa, ktorý ma skrotí. Ja nemôžem mať vedľa seba chlapa, na ktorého som nepríjemná a on proste bude odutý. Potrebujem vedľa seba chlapa, keď sa fakt dobudím zo zóna, tak mi povie, dobre, nechám ťa a potom dojde za mnou, že no čo, už si ok? Vieš, že také tie chlapské, normálne veci. Kokos, akože, ja neviem. Chápeš? Tak v tom prípade potom, o čom sa mám s tebou baviť? Ja to nechcem hrať, ja to nechcem na silu.